Vítajte pri tutoriáli, ktorý bude zameraný na výrobu titulnej fotografie pomocou Adobe Photoshop. Otvoríme si Adobe Photoshop. Vytvoríme si nový súbor, ktorému nastavíme rozmery 851x315 pixelov, alebo teda po našom obrázkových bodov. To je vlastne veľkosť titulnej fotografie na sociálnej sieti Facebook. Ďalej si otvoríme obrázky, s ktorými budeme pracovať. Ja som si zvolila dva z filmu Mortal Instruments. Označíme si vlastne plochu, ktorú nebudeme potrebovať a ktorú budeme odstraňovať. Budeme to odstraňovať vlastne pomocou nástroju guma, ktorá gumuje pozadie. Nastavíme si väčšiu veľkosť gumy. Označíme si celý obrázok a stlačíme Ctrl+C. Alebo teda Command+C. Do nášho pôvodného súboru dáme obrázok pomocou Command+V a pomocou Command+T ho zmenšíme, alebo teda zmeníme jeho rozmery, na ktoré chceme. Ak chceme, aby sa rozmery počas zmenšovania nemenili, tak stlačíme pri tom Shift. Potom umiestnime vlastne obrázok na dané miesto a ešte dogumujeme zvyšok. Odporúčam pritom používať gumu s pevným okrajom a nie s tým takým nepresným okrajom, lebo to len rozmaže. Ak sa pomýlite, ako som sa pred chvíľkou pomýlila, tak stačí použiť Command+Z, to vlastne dá krok späť. Teraz ponastavujeme vlastne jas a kontrast obrázku, tak ako nám bude vyhovovať. Taktiež by sme mohli nastaviť aj expozíciu, posuny a potrebné iné veci. A všetko závisí od nás, ako chceme, aby obrázok vyzeral. Vytvoríme si novú vrstvu, do ktorej vložíme textové pole a do nej napíšeme, čo chceme. Ja som si zvolila výrok z filmu a znie Teach me how to fight, I show you how to win. Čo v preklade znamená, že nauč ma ako bojovať a ja ti ukážem, ako vyhrať. Nastavíme si veľkosť písma, akú chceme. A ešte ho umiestníme na miesto, na ktorom ho potom necháme. Ešte zvolíme farbu, ktorá sa nám zdá byť najvhodnejšia.
A nakoniec ešte zvolíme priehľadnosti. Z ďalšieho obrázka si vyťahneme vlastne vzor, ktorý chceme. Ja som si zvolila anielskú runu, ktorá sa vo filme zobrazuje najčastejšie a je najpodstatnejšia. Označíme ju, uložíme na miesto, na ktorom chceme, aby bola a zafarbíme ju. Treba si dávať pozor pri výbere štetca, ktorý používame. Ak vyberiete taký, ako som použila ja, tak boky tej runy budú nepekné, tak potom je lepšie použiť iný štetec, ako som sa potom aj ďalej opravila. Teraz nastavíme ešte priehľadnosť runy. Chcela som, aby bola taká viac v pozadí. Tak teraz som priehľadnosť nastavila takú, aká je. Použijeme ešte trošku gaussovské rozptýlenie, ktoré vlastne je dodať takú kvázi neurčitosť. Teraz vlastne spojíme tie dve vrstvy dokopy, tá, v ktorej je text a tá, v ktorej je runa a spolu ešte doladíme. Nastavíme vlastne odtieň, aký chceme a sítosť a aj posun. Ešte doupravujeme druhý obrázok, no teda ten hlavný obrázok, ale to stačí pomocou automatických úprav, poprípade môžeme využiť ešte expozíciu. Medzi tie dve vrstvy vložíme ešte jednu vrstvu, do ktorej pomocou štetca naniesieme farbu. Som najskôr naniesla svetlú, potom na to tmavšiu. Teraz som ich pomocou gaussovského rozptýlenia rozmazala a nastavila som priehľadnosť. Pridala som ďalšiu farbu. Ja ešte jednu farbu. A to som to rozmazala pomocou gaussovského rozptýlenia. Potiahla som vrstvu viac naľavo. Nastavila som ešte jej priehľadnosť. Zlútila som vrstvy dokopy. A uložila obrázok. Uložila som ho pod názvom MI, Commercial Instruments, na plochu, v JPEG formáte a v najvyššej kvalite. Ukončila som Adobe Photoshop a toto je výsledný obrázok. Ďakujem za pozornosť.